Takže čaute, vítajte pri dnešnom random vlogu. Ja si zatiaľ vypnem hudbu. Bo mi to tu hrá. No tak. Takže vítajte pri dnešnom random vlogu. Je 5:30. Zase keď toto video vydám, tak bude 7-8 hodín. Alebo pri najhoršom to bude na ďalší deň. Celý deň som zavretá pri počítači. Stiahujem si hudbu do počítača. Nie celý deň, ale tak od dákej druhej približne som na počítači. Stiahujem si hudbu. Ešte som robila trošku z videa, čo sme natáčali pred 2 týždňami, fakt len trošičku. Vôbec som s tým ešte nič nerobila, tuto môžete vidieť, že som to začala robiť. Ale fakt je len minúta zostrianá, ani to nie. Takže už by som sa veľmi rada do toho dala. Ale ja vám nič nemôžem už sľubovať, pretože ja to nikdy nedodržím. Proste nie je na mňa spoľah v tomto, že dajme tomu, že poviem, že vydám vtedy a vtedy video a ja ho nevydám. Nie je v tom vôbec spoľah absolútny na mňa. Môžem sa ako chcem prehovárať, že tak to zostriham vtedy a vtedy a nakoniec aj tak na to buď nenájdem čas, alebo sa mi nechce, som buď unavená, alebo chcem ísť von, alebo chcem ísť niekde. Takže to nikdy proste nedokončím. Alebo nespravím vtedy, kedy by som vlastne chcela. Takže už by som, je vlastne 5:30 a ak nebudem mať niečo robiť do školy, niečo také, čo sa nedá odložiť, tak by som to možno aj zostrihala, uvidíme. Nič vám už proste nebudem sľubovať. Takisto ako s natáčaním na vedľajší YouTube kanál, vlastne, kde budem dávať random vlogy. Ten som tiež sľubila, že budem dávať. Ale tiež to nejak nevyšlo. Zatiaľ je 13. a ja som nenatočila ani jedno video na ten kanál. Ja sa strašne hanbím. Bože môj, že sa vám vôbec ukazujem a nenatáčam takto. To je strašné, fakt. Bože. Buď tento random vlog vydávam rovno na ten kanál, alebo ešte na normálny, až potom začnem točiť na ten ďalší. Uvidíme. Ale v každom prípade už ho mám založený. Ale stále tam nie som premenovaná. Ešte, že random vlogy s Luizou, alebo Luiza vlogs, alebo niečo také. Fakt neviem nejaký názov si vymyslieť. Ale to časom nejak vymyslím, alebo neviem fakt aký názov. Ak ste kreatívni, môžete mi to napísať do komentárov. Vidíte, ja nie som kreatívna ani na normálnom kanáli, kde som vlastne si dala Louisa Manson, pretože som strašne počúvala Marilyna Mansona, stále ho počúvam, ale predtým to bolo také strašné, že wow, že fakt som ho počúvala. V živote som tú pesničku nepočula. Ale som strašne natešená, lebo mám repráky konečne. Takéto veľké, to je subwoofer, ale ten si musím dať pod stôl, vidíte, mám tu ešte bordel, takže to je v pohode. Čiže tu sú také tieto 2 repráčiky, tento a tento. A ten subwoofer musíme dať pod posteľ. Či pod posteľ, pod stôl. Ale nejak sa mi to zase nechce dávať dole z toho stola a prepájať to a tak ďalej. Takže tak, vidíte, vyzerám strašne, som rozmázaná, už som chcela ísť vlastne aj do sprchy, lenže mama ma ešte poslala s obsom, tak som si povedala, že ešte vlastne pred tou sprchou natočím toto videjko. Dúfam, že nebudem mať za to nič, že tu pušťam tú hudbu, ale tak nejak to nepočuť, takže tak. Takže random vlogy budem vydávať, keď bude fakt niečo také zaujímavé na ten kanál, ale povedala som, že budem proste do tých Vianoc. A buď začnem od toho 20. alebo proste do toho 20. určite začnem na 100%, ak nie, kľudne mi dajte aj unsubscribe na tento channel. Lebo fakt už by som mala začať tam natáčať. A to budú vlastne voľné dni. Takže by som mohla už niečo natáčať, nejaký ten random vlogík na ten kanál. A ešte ďalšia vec, čo musím dorobiť, čiže mám 2 povinnosti, akože ohľadom YouTube. Toto video, no vlastne 3. Toto video vydať toto video. Ďalšia vec, zostrihať toto video, čiže to vám nepoviem, aké, ale je to záloha, ale vy určite viete. Teda možno si myslíte tak. A ešte jedna vec, že začať natáčať tie random vlogy. No. Mala by som s tým už začať. Mimochodom, keby ste sa čudovali, že čo tak dlho robím s hudbou, pre Boha, na počítači, tak ja si stiahujem si pesničky a
Potom z toho vlastne, ja neviem, dajme tomu, mám 15 pesniček, alebo ja neviem koľko, z nejakého žánru jedného, alebo z 2 žánrov, ktoré sa mi páčia a ktoré ma nabudia, alebo proste hoci ktoré sa mi páčia, tak ich spojím cez program, proste si ich dám dokopy, že si dám jednu pesničku, hneď za tou pesničkou dám ďalšiu a tak ďalej a to mám vlastne namiesto ako keby CDčka, alebo sa to tak dá povedať, taký môj playlist. Takže to idem teraz ešte to idem robiť. Ale rozmýšľam, že radšej by som skôr spravila to video, než toto s tou hudbou, lebo toto s tou hudbou môžem urobiť vlastne v podstate hocikedy. Takže sa idem dať asi na to video, ale v každom prípade idem teraz do sprchy osprchovať sa, umyť si hlavu a všetko a proste oddychovať a potom po prípade vlastne teraz keď už to pozeráte, tak ja už pravdepodobne som v sprche alebo striham to video, možno. Takže tak. Tak, ak som vás nudila, tak prepáčte, neviem, čo vám ďalej povedať, proste mám tu slúchatka, ešte mám CDčko od Adele, som vlastne dostala predvianočný darček, teda toto sú vianočné darčeky, ale dostala som ich skôr. A ešte mám asi 1 alebo 2 darčeky na Vianoce rovno, že to dostanem za tých 11 dní, takže 11? 14. čiže, no 11 dní. Matika mi ešte v tomto ide. No, takže tak. Keby ste chceli vedieť niečo ohľadom školy, nedarí sa mi v škole, takže tak. OK, tak ja sa s vami lúčim. Nespoliehajte sa na mňa, ale fakt do toho 20. určite aspoň to jedno video natočím na ten kanál. Dúfam. Ale natočím. To už vážne... Skúste mi aspoň v tomto veriť, že do toho 20. určite áno, to je týždeň. Takže to už by som aj mohla. Takže, ja sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Zase má 7-8 minút. Zase dlhé video, ale tak ja sa skoro asi nestihnem vykecať než do tých 7 minút. Takže sa majte krásne. Užite si ešte vlastne nedelu. Zajtra je zase pondelok, bohužiaľ. Nikomu sa nechce, ani mne sa nechce. Takže tak, majte sa krásne, čaute a ak sa vám video páčilo, tak dajte like a poprípade mi napíšte do komentáru. No hoci čo chcete. Majte sa krásne, čaute a maha. Čaute.